Janko Jesenský, pani Rafiková. Boli ste vy už v meste Ľanovom? Nie? Nuž, tak nepoznáte pani Rafikovú. Ach, to vám je zvláštna osoba. Dovolte, aby som vám ju predstavil. Pani Rafiková je asi 82-kilová osôbka. Tvár vysmiata, červená, guľatá. Briadka s 3 podbratkami. Na uštipnutie. Pozriete sa na ňu od predku, nazdáte sa, že je to ostrm ďateliny. Na vrchu tenké a potom vždy hrubšie a hrubšie bez drieku. Nemôžete nijako pochopiť, čo robí tá kopa ďateliny pred zlatnickým výkladom. Pozriete od chrbta, zasa len ostrm ďateliny. Pozriete od boku, to isté. Až keď sa priblížite, udriete sa po čele a vykríknete. Ľaľa, vidie to akási pani. A tu zbadáte i elegantnú zamatovú bundu a strachánovú čiapku s akýmisi guľkami a perom. No a keď sa pohne svojím vážnym krôčkom, zafúči ako kováčské mechy, tak ste už celkom presvedčení, že to nebola kopa sena, tým menej ostrm ďateliny. Toto je pani Rafiková. Lenže keď povieme pani Rafiková, nevieme ešte celkom nič. Môžeme si napríklad pomyslieť, že je skade ruka, skade noha. Môže nám aj to zísť na že je to kupcová, alebo vdovička po úradníkovi. Ba všetci čerti nám môžu pošepnúť, že ju budeme za židovku považovať. Aby sa nám to na nešťastie nestalo, povieme hneď, že je pani Rafiková roztomilá polovička pána podsudcu. Ako sa dostala za neho, nebolo možno vypátrať. Stalo sa to pred 20 rokmi. Vtedy bolo všetko inakšie. Inakšie sa tancoval čardáš, inakšie šaty nosili a inakšie sa vyznávala láska. Ľudia boli solídnejší a keď aj kradli celkom iným spôsobom. Dievčatá so sklopenými očami čakali a keď aj vábili celkom inakšie. Nuž, kto sa vyzná v starinách? Toľko stojí, že láska musela bývať vtedy tuhšia, úprimnejšia a ohnivejšia. Tu máme Rafikovú. Už má 7 strieborných vláskov a 3 falošné zuby a ide sa zájsť láskou k mužičkovi. Naozaj, oni majú sa veľmi radi, ale nie tak ako iní. Iní sa cmúľajú. Pred fruštikom cmuk, pri obede cmuk, cmuk, pri večeri cmuk, cmuk, cmuk. To u nich tak nebýva. Sadnú ku káve. Podsudca rád má sladkú, hodí si 3 cukríky do šálky a hľa, pani sudcovej sa to máli. Nože si ešte zopäť, hovorí, alebo najlepšie vysyp všetko, mne ani nemusí zostať. Keď muž je s chuťou a štrnga pritom lyžicou, už ho pani Rafiková láska. A čo ti nechutí, že tak ticho ješ? Nezvonili ešte, že ty cengáš? Donesiem ti mažierik s tlčikom alebo pokrievky, dobré? Keď muž neštrngá, ale predsa s chuťou je, tu ona do neho. Rada som, že ti chutí, mliazgaš, vidíš, tak treba, ale by si mal hlasnejšie. Keď pán Rafika ani neštrngá, ani nemliazga, jeho polovička raduje sa, že natrúsil mnoho chleba. Nevieš, že je to dar Boží? Ak nepozbieraš, pozbieram to ja, aby som mala čo robiť. Aj tak nemám nejakej roboty, len čo sa povaľujem. Pravda, pán Rafika pozbiera omrviny, vysype ich na dlaň a dá do úst. Vie on, čo robí. Keby tak nepočúval, musel by ísť kľačať k peci na ostré polená. V sypárni už bol tak nocoval pre nepočúvnosť. Preto, keď jednako dopustí sa hriechu, hľadí sa dostať k ženinej ruke. Ak sa dostane, boská ju. Ak nie, zďaleka sa spýtuje. Kde si kľaknúť, Serafínka? No milosť pani Serafína Rafiková nestará sa len o svojho muža. Má ona i dcérku. Miluškou ju nazývajú. Pekné dievča. Pravý opak maminkin. Váži len 52 kg a je vysoká, filigránska. Celkom taká,
ako teraz kreslia na všetky knihy o láske. Bál by si sa jej dotknúť, že ju polámeš. Bál uštipnúť, že jej tým spravíš veľký červený fľak na bledom líčku. Bál stisnúť ruku, že ju urazíš, alebo jej pršteky polámeš. A bál osloviť, že povieš, čo sa nepatrí. Tvárička počerná, oči počerné a všetko pekné. I o túto najvrelejšie milovanú dcérku pani Rafiková sa veľmi stará. Drží ju vždy v hodvábe, zamate, atlase, len aby bola na zjedenie. Bože chráň fliačka nad rieku alebo sukni. Hneď sa zháňa benzín, terpentín, flekvaser a všetci krajčíri vedia čo. Len či to vyjde, bedákala neraz pani Podsudcová. Ak fľak nevyšiel, bolo zle. Hneď sa rozkričala. Jaj tie deti, nič to nešanuje, neutrie si stoličku. Pri obede ti musím zaviazať plachtu okolo hrdla, aby si sa nezakvickala. Neviem, kde si sa ty len vzala, milá. Ja som bola vždy taká čistotná. Keď mi rodičia niečo kúpili, to som si tak chránila, v 4 škatuliach som to držala, aby sa nezababralo. A ty? I kúpim ti, chvála Bohu, máš z jedno 12 šiat. Ale ty hneď nové chytíš a vláčiš. Nemohla by si doma tie perkálové popečkovať? Pravda, jej to deroguje. Ona musí mať ružové. Mohol by prísť nejaký mladý pán. Ona by sa hanbila. A pani Podsudcová by sama bola skapala od hanby, keby tak bol niekto prišiel a jej dcéra by bola v perkále bývala. Preto, keď Milka vzala z veľkolepej pasie prachovku do ruky, milosť pani nedovolila jej prach utírať. To ti ešte chybuje. Najlepšie donesi zemiaký škrab. Vieš, že sa to tebe nepatrí? To môže robiť Máľa v Rabcovie. Tam nemajú slúžky. Na čo ich potom držím ja? Ty si vyšívaj. Alebo preber jednu francúzsku lekciu. Rozumieš? Čo mala robiť? Vzala román o samých barónoch a grófoch alebo umelcoch a čítala. Keď sa našiel v takom románe i chudobný vychovávateľ, preskočila pár strán a hľadala grófov. Jej nejako neimponovala chudoba. O koho sa ona zaujímala, ten nemohol byť prostým človekom. Musel mať 4 mená a aspoň 5 korunku. Alebo, ak nebol čo len ministeriálny tajomník, zasa nestal nič. Keby sa takýto nedostal, zbavil by aj umelec. Len nie človek jednoduchý. Ona musí mať, keď sa vydá, 15 izieb, 2 veľké salóny a 3 malé, veľkú prijímaciu sieň a 6 lokajov. Lenže v Ľanovom nebolo ani grófa, ani baróna. Umelci, ktorých sa našlo asi 5, fotografovali a všetci majitelia 5 koruniek písali po úradoch. Preto Miluška žila v románoch, kde nie je reči o prostých ľuďoch. Ona si musí osvojiť ich reči, ich maníry. Naučiť sa to všetko z románov, keď nie zo života. Náhle teda románová grófka X zasmiala sa nejakým zvláštnym spôsobom, už bola Miluška pri zrkadle. Učila sa usmievať očami. Grófka, celá rozbúrená hnevom, skoro trasúca od rozochvenia, dvíha ruku, ukazuje prstom na dvere a kričí. Von, prekliatý vojvodca! A Milka vstávala z fotela, celá rozbúrená hnevom, skoro trasúca od rozochvenia, dvíhala ruku, ukazovala prstom na dvere a kričala. Von, prekliatý vojvodca! Všetko to dialo sa, ako hovorím, pred zrkadlom, aby sa Milka mohla kochať v svojej vlastnej tvári. Dostala nový klobúčik. To len musí pozrieť, ako jej pristane. Už bola zasa pred zrkadlom. Najprv si ho postavila, ako prišlo. Pozrela sa. Pristane znamenite. Teraz ako v profile. To tak ľahko nevidno v jednom zrkadle. Priniesla ešte jedno. Pozrela. Výborne pristane. Keď dostala nové topánky, to isté sa robilo. Keď čiapočku, zas len to. Rozumie sa teda samo sebou, že keď na 15. decembra minulého roku dostala nové hodvábne šaty,
Nemohla sa odtrhnúť od zrkadla. 2 hodiny sa pozerala. 2 hodiny prechádzala sa po izbe. Vyňala bálové topánočky, ako jej budú slúšať k novým šatám. Vyňala bálový golier, ako jej tento bude svedčať k hodvábu. Natiahla biele rukavičky, vzala vejár do ruky a už ak sa prechádza, tak sa prechádza, ak pozerá, tak pozerá do zrkadla. Tu vošla pani Rafiková. Bola celá červená od hnevu. Chvatom zhodila bundu. Z astrachánovej čiapky s guľkami a perom vytiahla ihlicu a šmarila čiapku na posteľ. Len si predstav, počala rozkladať a rozhodila rukami. Nie je to impertinencia. Malinová má tieto isté hodvábne šaty. Práve také hviezdičky. 4 malinké, 1 veľká. 4 malinké, 1 veľká. Ešte povedia, že sa nosíš podľa nej. Pristúpila k dcérke a prizrela sa hodvábu. Celkom také hviezdičky. Okrúhlasté s pásikmi. To je do rozpuku. Celkom tie isté šaty. A Rafiková znova pripela si čiapku. Nože mi pomôž túto bundu. Idem ku šéfkyni. Ja jej vyčítam. Čo mi to hneď nepovedala? Zobrala sa preč. Cestou zašla najprv ku Vrabcovej. Doma, pani Vrabcová? Spýtala sa očistom Rafiková. Dobrý deň. A obzrela sa dookola, či nevidí nejaký neporiadok, pavučiny, smeti, rozhodené papuče, alebo čo. No, akože sa máte, kúrite, ako vidím. Máte veľmi príjemne. A znovu sa poobzerala. Ach, čože by príjemne, to len tak, bola zima, zakúrila som si troška. Bukovým kúrite? Ale nože sa zložte. Ako príde, raz jedľovým, raz bukovým, najviac uhlím. Nože sa zložte. Ach, ďakujem. A Rafiková počala sa skladať. Uhlím, čudovala sa medzi tým. A neboli vás hlava od toho? Mňa by hneď rozbolela. Nemám horšieho ako uhlie. Tu hneď i vzdychla, ako by chcela ukázať, ako ju hlava bolí. Musí to byť naozaj strašný bôľ. A vy ešte nekúrite, pani Rafiková? Ba áno, včera mi doviezli 2 siahy dreva. Podsudcová napravila si účes a sadla. Ozaj, počuli ste o Malinovej? Spýtala sa, pričom poslinila si prsty a odstránila pápier zo sukne. Čo? Neviete? Nie, povedzte. A pritom sa tajomne usmiala, lebo ona vedela niečo, ale nech hovorí Rafiková. Mňa do toho síce nič, ale čo je mnoho, to je mnoho. Len si povážte, zasa si dala hodvábne šaty ušiť. No povedzte, treba jej to? Taká fiflena. Nech si to radšej zaje, veď je žlté ako vosk. Ale ona nie. Má to 40 rokov, ale za to len páčiť sa a páčiť sa. Kdeže by? No povedzte, treba jej hodvábne šaty? Povedzte, sukňu nech si obšije. Ba zástierku nech si kúpi, doplnila Vrabcová. Zástierku? Začudovala sa Rafiková a pohniezdila sa. Drží kuchárku. Načože by jej bola zástierka? Čipková toaleta doma, zlatom vyšívané papučky a román, ale nie zástierka. Celý deň nič nerobí, len hráva na tej truhlici. A drieme na plyšovom diváni. Ale horký plyš. Zdá sa ako plyš, ale to nie je plyš. Nedávno som sedela na ňom. Chytím do ruky. Reku, hodvábny plyš to sotva bude, možno, že pamukový. Horký jeho pamuk. Plyš je mäkký, hladký, ligoce sa. A toto, Boh vie, čo je to. Kde by aj vzala plyšový diván? Iba ak na puf. Varitej by dali na puf. Pani Vrabcová už nepočula otázky. Nahla sa k uchu Rafikovej a šepla. To varí kvôli tomu novému advokátovi. Akému? Zadivila sa Rafiková a len, že neotvorila ústa od zadivenia. Doktorka hovorila. Včera večer o 8:30 prišla Malinová z Dúbravy a s ňou v jednom omnibuse advokát. Chce tu otvoriť kanceláriu. Kanceláriu? Mechanicky opetovala podsudcová. Nemohla odrazu všetky myšlienky pozbierať, tak ju to prekvapilo. A vy neviete?
Vysoký, mohutný chlap, veľmi driečný. Videli ste ho? Nie, doktorka hovorila. Rafiková horela od zvedavosti. Teda advokát. A že to ona nevedela. Možno, že je rodina, bratranec, alebo ešte bližšia. To by bola škoda. Musí ju ísť navštíviť ešte dnes. Hneď teraz. Málo chýbalo, že sa nepobrala. Ale Vrabcová sa pochválila, že kúpila kávový servis pre 12 osôb. To som kúpila pre Máľu, vravela. O týždeň má mena. Chcem ju prekvapiť. Krásny servis, veľmi utešený, chválila Rafiková, obzerajúc šáločky. A tie kvietočky na ňom, čo sú to, ľalie? Veľmi šumné šáločky. Treba jej servis, myslela pritom. Musím to povedať Malinovej. Tá sa zasmeje. Ozaj, musím ísť k tej Malinovej. Treba sa presvedčiť. Lenže zo servisu prišla na Janíčkovú. Aká je nekľudná. Vo filcovej sukni chodí po dvore. Nič to nedá na seba. A tie jej topánky. To má akiste od muža. Veľké, človek by z povaly skočil do nich. Sama rúbe drevo. No, nekľudná. Z Janíčkovej prešla na doktorovú. Ach, to je tiež taký ozembuch. Nikdy nič nevie povedať. Ani teraz. Ja by som bola pozrela do omnibusa, čo tam robia tí mladí. Ozembuch. Z doktorovej divným spôsobom preniesla reč na advokátovú. No, tá je už len cigáni ani čo by čítala. I nedávno s tou cimfrlínou, či ako ju volajú, že si ju berie akýsi statkár. Dávajú vraj 6 000 s ňou a statkár posiaľ neprišiel. Ukrutná cigánka. Sám Lucifer z horúceho pekla vie, na čo by bola prešla ešte, keby nie 9. Tu sa spamätala a počala sa zberať. To sa vie, že pri obliekaní musela povedať niečo na mladých ľudí, pri dverách na tú slečnu, v druhej izbe na dámy a mladých ľudí vo spolok a pri bráne všetko rekapitulovala. Konečne o 10:00 zavrela sa brána. Vrabcová so sviečkou v ruke sa vrátila, šomrajúc. Chvala Bohu, že som ju von dostala. Tá by i do rána mala čo hovoriť. Pani Rafiková zasa zahalila sa do zamatovej bundy a šomrala. Strašná osoba táto Vrabcová. Teraz nemôžem navštíviť pani Malinovú. Nebudem vedieť nič. Keď sa raz rozhovorí, nedaj Bože prestať. Strašná osoba. Len ostaňte, len nechoďte ešte, ale posedte si. Teraz musím čakať do zajtrajška. Strašná osoba. Ako vidno, pani Rafiková celkom zabudla, že sa vlastne k ševkyni bola vybrala. Zaželajme jej do zajtrajška dobrý odpočinok. Zaslúžila ho. Tak, a teraz pozrime, čo sa s tou Malinovou stalo. Prihodila sa celkom prostá udalosť. Z Dúbravy od stanice je ďaleko. Chodí sa na omnibusoch. Malinová nemala ani vraného, ani železného koníka, ani vlastnej ekvipáže. Musela sa viesť v omnibuse. Ledva sadla do neho, už tu akýsi mladý človek. Vysočizný, široký, celá ráňava. Asi 30-ročný, s belavými fúzmi. Líca červené, okrúhle. Na nose mal cviker. Nemo zdvihol klobúk a usadil sa oproti Malinovej. Ona pomkla sa do kúta omnibusa. Malou, v bielej rukavičke oblečenou rukou rýchle stiahla na bradu čierny závoj. Poševelila sa v bunde a pozrela bokom na cestu. Vidí sa byť mladou, ale ju nezaujímam, pomyslel si. Trápne bude sedieť až do S. Viac ako 2 hodiny. A mne by sa tak chcelo hovoriť. Aké tučné ruky má. Ostatne možno, že sú rukavičky primalé. Ale o tvár sa bojí. Vždy napráva ten závoj. Nič nevidno. Vyňal cigaretu. Akokoľvek musím ju osloviť. Ale ak je... Čert po ňom. Oslovím ju. Pardon, povedal nahlas. Dovolíte mi zafajčiť si? Nech sa páči, odvrkla. Uklonil sa. Ako mašinálne to povedala.
Celkom bez farby. Iste je odkvitnutá ruža. Bojazlivá veverička sotva bude. Vytiahol zápalky. Vietor tu ho fúkal. Nemohol cigaretu zapáliť. Odhodil 3., 4. zápalku. No, nezapálim, povrával. Na môj pravdu nezapálim. To je moc. Fatálna vec. Chcelo sa mu zakliať, zmrviť v rukách škatuľku a šmariť do blata. Dáma ho zdržovala. Len fúkol nosom od hnevu. Všetko je zlé na tomto svete. I zápalky. Povedal pre seba, ako by sa chcel vyhovoriť, že si nevedel pripáliť. O chvíľu znova potriasol škatuľku a vyňal zápalku. Vietor zadúchol. Vytiahol 2., vietor ju vyhasil. Malinová odrazu nahlas sa zasmiala. Nevrlo pozrel na ňu, no spamätal sa hneď. Tiež do ezráčite? Spýtal sa s úsmevom, vytrhnúc cigaretu z úst. Vy ma ani nepoznáte, ja som len čakala. Vyhrnula závoj. Zjavila sa krásna biela tvár Malinovej. Mladý človek zahľadil sa do jej veľkých, belasých očú. Nepoznávate. Opetovala a pokrútila hlavou. Nočná hudba v inštitúte. Ešte nie. Pedel s červenými vlasmi. Mladý človek ešte vždy hľadel ako vyjašený. Na tvár sa pamätal, lenže bola vtedy subtilnejšia, plecia užšie, ruky nie také plné. Kde to mohlo byť? Keď on neraz dával nočnú hudbu i v inštitútoch, i inde, kde to bol ten červenovlasý pedel? Ako chytro zabúdate vy mužský. Stavme sa, že už neviete, čo je to legis actio per sacramentum, a podávala ruku na stávku. Ako výborne ste mi to odrectovali. Chytil podávanú ruku. Spomienka na recitovanie razom osvietila obrázok Buckfisha, padnutého niekam do hlbín duše. Vynoril sa znova z jej hlbín. Slečna Elenka! Vykrikol mladý človek a stisol jej ruku. Oho, mýlite sa, pozrite. Rýchlo stiahla rukavičku a ukázala hrubú obrúčku. Vy ste ešte bez obrúčky? Spýtala sa. Veru bez, ale povedzte prosím svoje meno. Milosť pani Elena Malinová. Rodená, no ako? Adamová, vpadol mladý človek. A jednako ešte nič neviete. Neviete, čo je hlavné. Čo chybuje k úplnému zneniu môjho mena. Nejaké naďfaluši, kišfaluši? Nie. Máte diplom? Nie. Po druhý raz zasnúbená? Nie. Rozsobášená? Nie. Vdova? Dovtipili ste sa. Dovolte, aby som vám ruku stisol. Viete, čo mi prišlo na Viem. Prišlo vám na že sa môže obnoviť naša stará známosť. Tak je. Podali si po druhý raz ruky. Obidvaja si mysleli, že veď oni toto len so smiechom hovoria. Nezdá sa, že je to niečo vážneho. Ostatne, ak pravdu povedať, všetko to môže sa stať. Nie sú to zas také prázdne reči. Bolo im veľmi príjemne. Von v širokej prírode ani jedného veselého bodu. Nebo zakryté jedným sivým oblakom, z ktorého cedil sa chladný dážď. Monotónne čliapkal po rozbahnenej ceste. Na stromoch prihradskej, kde tu trepotal sa ešte vo vetre osamelý žltý lístok. Z kolies frkalo blato. Ako je smutno von. Tu dnu smiech a veselá vrava. Zašlé sladké chvíle prichádzali na pamäť. Mladí ľudia znova cítili radosť. Poznovu blížili sa jeden k druhému a radovali sa, že sa tie chvíle môžu ešte vrátiť. Míňa sa na tomto svete všetko, ale časom sa opetuje. Nikto nebanuje, že vypil fľašu dobrého vína. Zajtra zasa môže sa napiť. Ani len nezbadali, len keď prišli na stanicu. Odtiaľto ich už potom veľmi chytro preniesla železnica do Ľanového. Čo je pravda, to je pravda. Pravda je, že prišli o 8:30 večer. Lenže sa to nielen nesvedčí, ale je to v Ľanovom hotový škandál. Ako sa teda mohla zdržať Rafiková nemyslieť na to? Musela vedieť o všetkom.
Musela ísť ku mladej vdove, aby ju podchytila a dozvedela sa o číro čistej pravde. Len ako začne? Hej, o Vrabcovej, že si kúpila servis. No len si povážte, milostivá pani, hovorila medzi iným. Len si povážte, haha. Vrabcová kúpila kávový servis. Servis pre 12 osôb. Nuž ale, kedyže tam bude mať 12 osôb? Kedy? V tých jej 2 kotercoch ani 6 nemôžu dobre dýchať, nie to 12. Ona sa nazdá, že keď si kúpi servis, hneď bude taká pani ako vy. Šálku nech si kúpi, pravda, veľkú ako krhla. Nedávno 4 šálky čaju vypila. No povážte. Veru je to mnoho, ale pravda, že mnoho, viac ako mnoho. A keby jej to pristalo, nemá poriadneho obrusa, stôl sa kolíše. Jest mi to tu za pani. A pani Rafiková hodila rukou. No, a opováži sa to ešte špintať na vás. Keby ste vedeli, čo tá na vás nahovorila. Nikdy by ste nepozreli v tú stranu. Čo? Dychtivo spýtala sa Malinová. Nuž, počala tížko Rafiková, že ste vraj prišli včera samučička sama s akýmsi advokátom v jednom omnibuse. Celou cestou ste sa len objímali a boskávali. Vdovička sa odvrátila a usmiala sa pre seba. Potom očistom vyskočila z divána a skríkla. To vám povedala? Ale som ju pichla. Zaradovala sa v duchu Rafiková. Nech má to za tie šaty. Celkom to. To isté vravela, povedala nahlas. Ja som to proste neverila. Hneď som mi podotkla. To bude náhoda. Zišli sa náhodou a punktum. On bol bezočivý a nepredstavil sa, alebo čo. Nedala si povedať. Pani podsudcová znížila hlas, otrčila pery, chcejúc napodobniť Vrabcovú. Nie, to nebolo tak. Veď som Vary na vlastné oči videla. Zasa zvýšila hlas. Ale to nemohla byť ona. Tu zasa znížila. Ona, keď vám hovorím. Teda sa neboskávali, povedala vysokým hlasom. Boskávali, riekla nízkym. Napokon sa poplietla a svoje vlastné reči hovorila nízkym hlasom s otrčenými perami a reči Vrabcovej vysokým. Malinová si nerobila mnoho z týchto rečí. Pokojne si zasa sadla na diván. Aha, teda je to predsa pravda. Myslela si podsudcová. Ani sa nevyhovára. Ani nespomenie, kto bol, čo bol a či bol voľakto. Hneď idem k doktorovej. Poviem jej to. Ach, táto koketa. Musím ju ešte raz pichnúť. A že ste vy o tom vedeli, že príde, i nové šaty ste si dali ušiť jemu kvôli. Malinová zasa len pokojne šla do druhej izby a doniesla šaty. Hľa, celkom prosté. Na budúci koncert si chystá. Požiadali ju účinkovať. Nemohla odoprieť. Rafiková chytila driečik. Obzrela ho proti svetlu a 2 razy mľaskla jazykom. Utešené šaty, niet krajších v celom meste. Ten vkus, to zostavenie. Ktože ich šil? Krása. Ale rukávy mohli byť Vary užšie. Tak je v žurnáli? To je inšie. Rafiková počala sa rozplývať v chvále. Šaty neboli také, ako má dcéra. Na týchto sú kvietky a krížiky. Skoro tlieskala rukami od radosti. Ako by nie, natrafila na škandál, mohla oklepať Vrabcovú a šaty sú inakšie. Aká radosť. Prišiel likér na stôl. Rafiková chlipla z neho a nebolo lepšieho likéru. Aký ste týmto ho častovala. Ochutnala aj cukríky a tie boli naozaj výborné. Odkrojila si z torty, torta nemala páru. Ak dovolí milosť pani, ona bude taká smelá prosiť si ešte kúsok. Prišiel večer. Kdeže je Rafiková? Nikde inde ako u doktorky. Pani doktorka rada spoločnosť. Zišlo sa ich viac. Tu je i Vrabcová, i Polesná, i pani advokátka, i zberolekárka. Pani Vrabcová pletie pančuchu, pani Polesná vyšíva, pani advokátka prezerá album a zberolekárka jej kibicuje. Doktorka sa usmieva a pani Rafiková rozpráva o Malinovej. Cukrovými praclíkmi ma núkala.
Ledva som jeden zjedla, také obhorené, a tá torta, až sa mi dvíhala v žalúdku, tak razila starým maslom. Pani pokývali hlavami a škandalizovali sa. A o tom advokátovi ste jej nehovorili? Spýtala sa Vrabcová a poškrabala sa ihlicou nad uchom. To sa rozumie, sama sa podchytila. Ja len rozprávam a tu ona. A toho nového advokáta poznáte? Nový advokát? Začudovali sa pani, odložili album a počúvali. Ja hovorím, nepoznám, pokračovala Rafiková. A vyrozprávala všetko, čo mohla vymyslieť. Rozprávala, ako sa objímali a boskávali. Ako on prišiel k nej o 10:00 a vyšiel o 12:00. V noci. Strach. Dnes sa už na záhumní prechádzali. On ju držal takto oblapenú, ona jeho takto. Nože, milosť pani, dovolte. A chytila Polesnú okolo pása. Položila jej na plece svoju hlávku a nežne pozerala na povalu. Potom zdvihla Polesnej ruku a ovinula si ju okolo vlastného krku. Celkom takto. Taká nehanebnosť, toľká bezočivosť, zavzdychali panie. Koketka, hnusná koketka. Však je to len pokazený svet. Len ten mladý človek, kto to je? Aký je? Či nízky a či vysoký? Či tučný, či chudý? A ja som videla takého chudého, nízkeho, blond. Mal mäkký čierny klobúk, lila kravatu a brown kabát. Vravela pani zverolekárka. Ja som tiež stretla takého neznámeho. Nemal koziu bradu? Pokračovala Polesná. Oj nie, povie zverolekárka. Tento bol oholený až na fúzy. S cvikrom? S veľkými ušami? Spýtovali sa odrazu 3. Povstala taká vrava, ako v synagóge na súdny deň. Mohol si ty vedieť 22 rečí. Rozumel si len toľko, že ktokoľvek je ten záletník, je obluda. Uráža morálku, povesť, čistotu mesta. A keď sa utíšilo, počul si určitejšie. Rafiková ho privrzne do dverí, keď jej príde vizitu spraviť ako podsudcovej. Vrabcová by ho oparila, keby tak k nej prišiel. Doktorka mu odkáže, že neprijíma, ak príde. Polesná sama nevie, čo mu urobí. Zverolekárka by mu Sanžén chrbát ukázala. A na môj pravdu nik nevie, čo mu nevykonajú a čo by mu nepovykonávali. Musím ho srdečne prijať, dumala domov idúc pani Rafiková. Tie sa rozhodne hnevajú na neho. Uverili všetko. Ja si ho nakloním, zavolám na obedy. Nechám ho raz s Miluškou v salóne, etc., etc. Zvábim ho. A ak má niečo s tou Malinovou, nebude mať. Bude, že to závisti. Doktor Jaroslav Brveník medzi tým, čo sa takto starali o neho, kúpil fľašu atramentu s tohárkou papieru a otvoril advokátsku kanceláriu. To je predbežne dosť. Chýbalo mu teda len oprieť sa o lakeť a dívať sa na mosadznu kľučku dvier. Ale Brveník nebol taký. Obliekol sa do čierneho a chodil po izbe, pospevujúci pritom. Treba navštíviť advokátov. Potom pôjdeme k sudcom. Rozumie sa, zalichotíme im. Budú lepšie prisudzovať nákladky. Ak majú pekné dievčičky, pokurizujeme. A budeme dávať nočné muziky. Ale tu sa zastavil. Prišla mu na pamäť Malinová, ako vyhrnula závoj. Ako sa smiali jej belasé oči, beleli jej zuby. Mäkká ruka, rozpomienky. Ona citovala jeho veršík k nej. Nezabudla ho. A on ho spravil a zabudol. Musím ju navštíviť. Len najprv oficiálne vizity. Popredstavovať sa. Ak bude kvitnúť kancelária, potom, kto vie, ako bude. Ostatne, prečo by nekvitla? S ľudom budem priateľský. Keď sa so sedliakom stretnem a on sa ma niečo spýta, neodvrknem. Podám mu ruku, potľapkám po pleci a poviem mu báčik. Keď príde ku mne, posadím ho na kanapu. Vznikne populárnosť a budeme prosperovať, pekne prosperovať. A doktor Jaroslav Brveník o chvíľu sedel na koči. K sudcovi, zakričal. U sudcu bol za 5 minút. K podsudcovi.
Netrvalo pol minúty a už bol pred domom Rafikovej. Brveník zhodil zvrchník a už sa bral hore schodmi. Otvoril prvé dvere a vstúpil do pitvora. Tu postal na chvíľu a poobzeral sa. Videl pred sebou 6 dvier. Všade ticho. Nikto nejde. Odrazu zazdalo sa mu, že napravo kto si hovorí. Zaklopal a vstúpil. Akýsi veľmi elegantný pán vstal z fotela, uklonil sa domácej slečne, dcérke Miluške, lebo ona to bola, potom chytil nežne jej rúčku, trošku sa nahol, trošku ju zdvihol a boskal samé nechtíky prstov. Nebolo mu na tom dosť. Ešte raz sa majestátne poklonil a držiac pred sebou cylinder počal spätkovať ku dverám. Tu postál a ešte raz spravil kompliment. Brveník nevedel, čo robiť. Stál za chvíľu nedaleko dvier a až sa pán vytratil z izby, priblížil sa ku slečne, povedal svoje meno a cieľ svojej návštevy. Milka ho premerala od hlavy do pety. Mais il ne passe soit à la maison, povedala jachtavo a neurčite a graciózne vyšla z izby. Čo to bolo? Myslel si Brveník a zadíval sa na veľký biely kamín. Ale nemal času si otázku zodpovedať, keď vošla pani Rafiková a za ňou pán Rafika. Išli mu v ústrety a pán doktor podišiel oproti ním. Doktor Brveník, advokát, predstavil sa. Bol som taký smelý svoju poklonu. Ach, poznáme, pretrhla ho pani Rafiková. Celé mesto si len o vás povráva. Nech sa páči ďalej. Sem, tu obedúvame. Nepustíme vás. Budete s nami. Prešli do druhej izby, veľkej, s parketami. Stôl bol už prikrytý. Prestreté bolo pre 4 osoby. Z položenej misy parila sa polievka. Budete s nami, povedal podsudca za svojou polovičkou. Budete s nami, musíte s nami, duplikovala pani Rafiková. Sem, nech sa vám páči. Advokát darmo protestoval. Podsudca ho skoro pritlačil ku stoličke. Miluška, kdeže si? Ani nejdeš v ústrety hosťovi, volala domáca pani. Kdeže si, kde? Volal domáci pán. Prišla Miluška. Toto je pán doktor Brveník, ukázala Rafiková na Brveníka. Pán doktor Brveník, zopakoval podsudca. Miluška sa uklonila. Brveník chcel podať ruku, ale ona spravila krok nazad a opäť uklonila sa. Začervenal sa. Zlý, nepríjemný pocit ho ovládal. Najradšej by bol vybehol z izby a stratil sa, alebo ešte lepšie by bolo, keby sa mohol nepozorovane prepadnúť. Ale pritlačený sedel ako poslušné decko. A teraz tej polievočky, nože ponúkni, Miluška, vravela pani Rafiková. Po 5-minútovom boji musel si pán doktor prvý nabrať polievky. Až po ňom si vzali ostatní. A pán doktor zaiste už pochodil celé mesto. Rozhovorila sa pani Rafiková a chlipla polievky. Videla som vás na koči, zasa chlipla. Pozerám, kto je to? Nevidela som ho nikdy. A to vy. Tu 3 razy chlipla jedno za druhým. Spýtujem sa, kto je to? Nik nevie. Idem k doktorke. Vraví, doktor Brveník. Tu už bol, predstaviť sa. Ej, zlý doktor, teda mňa vynechal, myslím si. No, počkaj. A pani Rafiková rozosmiala sa. Zdvihla tanierik a vychlípala ostatok polievky. Až Miluška príde a vraví, tu je snúbenec Malinovej. Tak vás klebety predchádzajú. Nuž, malé mesto. Všetci hovoria len o vás a o Malinovej. Gratulujem vám. Utešená vdovička. A pohrozila sa mu, ako by vedela nejakú tajnosť. Aké je to len divné, že sa mužským len také koketky páčia, ktoré vedia očami blískať, kuk sem, kuk tam a už sa hrnú. Nože toho meska nech sa vám páči. Tak. A z tých makarónčekov. A či neradi?
Ak sa vám bude páčiť, ugoriek máme. Alebo cvikličky. Čo rozkážete? Brveník nestačil ani protestovať, že veď ešte nebol všade na vizitách, len u pána sudcu, že je on s Malinovou nie zasnúbený, že ju pozná len zo študentských čias a tá cesta bola iba náhoda, že má rád makaróny, i cviklu, i ugorky. Pani Rafiková nemala dosť slov pre doktora. Po obede si vydýchol, keď odišla prizrieť čiernu kávu. Pán sudca šiel po cigary a sebe nabiť do čibuka. V izbe zostal len on a Miluška. Bola chladná ako mramor. Držala hore hlavu a dívala sa pred seba. Nová ťažoba. Zas sa počal zadúšať. Nevedel, čo počať s touto peknou sochou. Slečná, tak sa zdá, bola v Paríži. Spýtal sa jej po malej pauze. Bola. Musí to byť pekné mesto. Pekné. Hovoríte po francúzsky? Hovorím. Ach, to vám závidím. Môžete v pôvodine čítať. Ak iste aj veľa čítate. Čítavam. Raz nevedel, čo so slečinkou hovoriť. Ona ho odbavovala nakrátko. Hrízla si pery, usmievala sa, ako by sa tešila na jeho útrapách. Starí neprichádzali. Keby sa len mohol prepadnúť, myslel si, neviditeľným sa stať, ujsť ako para komínom. A to ma tí vári schválne nechávajú s touto francúzskou, blislo mu mysľou. Kde sú? Čo neprídu? Stará drkoce ako mlynské koleso. Aspoň vraví, a mne nič nepríde na Vytrhol ho ten istý elegantný pán, ktorého stretol pred obedom. Vošli aj starí. Vysvetlo, že elegantný pán je správcom hotelov v susednom kúpeľnom meste a chodí konverzovať s Miluškou, aby nezabudla po francúzsky. Je rodeným vikomtom, ale nerád, keď ho takto titulujú. Zovňajšok naozaj aristokratický a hovoril výlučne po francúzsky a len so slečnou. Brveník sa okolo 4:00 konečne von dostal. Pri rozlúčke stačila mu ešte pani Rafiková pošeptať. Malinovej sa chránte, pán doktor. Vyhodí svoje siete na vás a budete stratení. Škoda by bolo mladého človeka. Ak máte nejaké styky s ňou, pretrhnite ich. Ako priateľka vám to vravím. Už ani nepočúval, len sa tratil. Dosť bolo párneho kúpeľa. Cestou mu prišli na belasé oči Malinovej. Ako sa smiali, biele zuby, mäkká ruka. Ako citovala jeho veršík Legis actio per sacramentum. Od tých čias ju ešte nevidel. A ako ju uráža tá rapotačka. Na druhý deň porobil aj ostatné návštevy a všade medzi hovorom panie spomenuli Malinovu v súvise s ním. Narážali na spoločnú cestu. Na jej koketstvo sa hnevali. Vystrihali ho pred ňou direktne a indirektne, krajším alebo zrovna urážajúcim spôsobom. Keď ju bránil, i seba, vykrikovali, že je už tam, že sa mu už nedá pomôcť. Čo im len vykonala. Myslel si a tým väčšmi sa tešil, že sa stretne niekde s ňou a vyznačí ju. Keby sa nebal, že ju kompromituje, šiel by k nej. Veď i jej patrí návšteva. Rozpomienky volali. Dobre padne o pekných chvíľach rozprávať. Či koketka, či nekoketka. Hodila kus poézie do študentského života. Za to večne treba zostať vďačným. Jeden večer odhodlal sa a šiel. Zaklopal. Doma? Opýtal sa. Doma. Zaznel hlas Malinovej z kúta izby. Podišla k nemu. To ste vy? Poďte. A podala mu ruku. V izbe sa nesvietilo ešte, len v peci blčalo. O čom ste rozmýšľali, milosť pani Elenka? Spýtal sa a potriasol jej ruku. Mäkká rúčka, mäkučká. Pomyslel si pritom. Takto potme samotná. Ja som sa už nemohol zdržať. Chcel som vás vidieť. Odpustíte však, že teraz prichádzam. Sadli si obďaleč pece. Malinová chcela zasvietiť. Nedovolil. Načo? Tak to je lepšie. A vidieť vás vidím.
Viete, prečo som ešte prišiel? Ten veršík mi zasa vyšiel z pamäti. Ako je to? Pritiahol fotel k nej a zdvihol hlavu. No, ako? Opetoval. Povedzte. Budem si myslieť, že som študentom a vy Elenkou. Tou Elenôčkou, malinkou, prekrásnou. Vravel so smiechom, ale jeho srdce ovládala nežnosť. Akýsi smútok vodral sa do jeho duše, ktorý aj bolí, aj radosťou ju naplňuje. Nie, nemožno, že by bola Malinová taká, ako hovoria. Povie jej to. Musím jej to povedať. Ako vie ten veršik, kde treba, s citom vraví. Malinová recitovala. Oheň, ktorý blčal v peci, hádzal svoje trasúce sa svetlo na jej sukňu a pol tvári. Brveník sa díval na ňu. Dokončila a pozrela do ohňa. Jej oči sa leskli pritom. Elenka, vy ste naozaj zlá? Spýtal sa zrazu a chytil ju za ruku. Robil som návštevy a všetci na vás zle, že koketka, aby som sa vás vystríhal. Nemal som vám to vravieť. Hodila rukou a usmiala sa. Vy ste naivní. Veď to oni všetky jedna na druhú tak. Čo mne už o vás nahovorili. Ešte mi aj list písali o vás a vraveli, Bože. A čo? Ukážte. Ukázala list, ktorý vyňala z vrecka. Bol celkom pokrčený. Obidvaja priblížili sa k ohňu a začali čítať. Hlavy sa im skoro dotýkali. Vlasy Malinovej šteklili jeho sluchy. Líca jej boli tak blízko. To Rafiková písala, povedala, ale mám ešte jeden. Prešla ku etažériku a doniesla. To isté písmo, lenže preinačené, vravela. Pozrite. Zasa sa schýlili k peci. Brveník písmo ani nepozeral. Srdce sa mu chvelo v akejsi slasti, dávno nepocítenej. Ako by ho zvierala čiasi ruka, ktorú miloval. Vlásky šteklili, líca sa beleli. Nemohol odolať. Natiehol krk a boskal jej líce. Ako predtým, povedal. Veď sme sa mi už boskávali. Viem. Čo? Neviem. Predsa by som sa mohla mýliť. Nie, nemýlite sa. Že sa shodneme, nie? Áno. A tým skôr, že sme takí zlí. Ó, sladké minúty lásky. Ako zriedka prichádzate a aké skúpe ste. Ak dáte niečo, dáte stebielko, kvietoček. Ó, sladké minúty lásky. Aké veľké ste jednako. Vo vás je celý svet. A predsa, ako ľahko vmestíte sa v jedno stisnutie rúk, v jeden bosk. Na čo kalíte? Prečo chcete rozbiť tieto chvíľky, milosť pani Serafína Rafiková? I vy ste ich možno zacítili a nemútil vám ich nik. Nerobte. Nuž, ale darmo jej budeš rozprávať. Môžeš sa jej roztrhnúť. Vybrala sa po vizitách. Najbližšie bývala Polesná, Zašlata. A hľa, tu boli panie. Veľmi živo besedovali. Rafiková si zmyslela, že musí nejakú novinku povedať. Jej je to ľahko vymyslieť. Práve chcela oznámiť, že sa pán Brveník veľmi vtiera do ich domu a tak sa vidí, že myslí na Milušku, ale ju pani zverolekárka prekvapila. Počuli ste, že si ten Brveník berie Malinovú? 11. má byť svadba, doložila doktorka. Ba 15. napravila Polesná. Rafiková zmiatla sa na chvíľu, no prišlo jej na že to budú isto klebety. Kto to povedal? Zasmiala sa. To sú klebety. Brveník sa dnes osvedčil pred Miluškou. Zacigánila. Aj môjmu starému hovoril a starý mne. Čo to tí ľudia natárajú? Dnes bol u nás pred obedom vo fraku. Takéto povedať, že vraj mu hrala ten nový valčík na cimbale. Ale ináče nechce o ňom ani počuť. Jej snahy sú vyššie. Čože, s advokátom sa trápiť. Vykomt, uštipla ktorá si pani. Správa hotelov, uštipla druhá. Veru radšej, sekla pani Rafiková. Rozvinula sa debata. Do 11:30 trvala. Okolo polnoci sa pani rozišli.
Rafiková cítila sa víťazom. Ako ich možno prekabátiť, že Malinová a Brveník. To nedovolím. Rozbijem ich. Čo sa to má vydávať? Dcéru nahovorí, Brveníka zvábi. Ani nebude veľká práca. Prišla domov. Pozrela do Miluškinej izby. Tu bola tma. Zatajila dých, či ju počuje dýchať. Nepočula. Pošla k posteli. Posteľ prázdna. Kde je to dievča? 12 hodín a ešte je nie tu. Bežala k mužovi. Starý, kde je Mila? Nevidel si ju? Strhala ho zo sna. Zachvátila ju úzkostlivosť. Starý vypleštil oči a vyskočil z postele na rovné nohy. Čo? A kde sú mi papuče? Mili niet doma. Kde je? Ty si bol doma. Pred pol hodinkou som prišiel, neviem, povedal starý a sadol si na posteľ. Obliekaš sa ho, ty starý gáň, či nepočuješ? Mili niet nikde. Poslal si ju niekde, či ti vravela, že ide preč? Rafiková už po 3. raz prekutala izby. Zobudila slúžky, či nevideli Kyša Sonku. Bola bez seba. Chodila, krútila sa. Zapela starému traky na chrbte, pomáhala slúžkam hľadať sukne. Prevrátila krhlu s vodou, zlomila sviečku. Chytro, lampáše, pôjdeme ju hľadať, kričala. Akési hrozné tušenie mala, že jej dcéra vyviedla niečo romantického. Bože, volala, ak sa jej nešťastie prihodilo. Spadla do vody, železnica ju zadlávila. Zobrali sa Milku hľadať. Išli k rieke. Rafiková ledva dýchala, ale šla. Starý sa podkýnal ustavične a utieral si zapotené hrdlo šatkou. Slúžky hompáľali lampášmi a jajkali. Od rieky odišli na železničnú trať, odtiaľto do veľkého hotela a zas na železničnú trať. Takto prišli až ku stanici. Tu sa všetko vysvetlilo. Slečna Rafiková skutočne odišla s akýmsi elegantným pánom. Prišli spolu, odišli spolu. Boh vie kam. A ešte po francúzsky hovorili. Rafiková neriekla ani slova. Do hlavy padlo jej mračno. Prestala ponímať. Cit sa zasekol v jej srdci, ako by bol skamenel. Nemo pohliadla na muža, chytila ho za ruku a ťahala. Odišli. Noc bola jasná a studená. Vysoko na nebi medzi bielými oblakmi plával mesiac a oblieval svojim svetlom celé spiace mesto a ďaleko zasnežené vrchy. Sneh škrípal pod krokmi. Lampáše horeli v jasnej noci a ich svetlá kolembali sa v rukách dievok. Zamlkli všetci. Rafiková mašinálne kráčala, opierajúca o muža. Odrazu veľmi blízko zaznelo z cigánskych husiel. Dobrú noc, má milá, dobre spí. Nech sa ti snívajú pekné sny. Pesnička znela ticho, utlmeno, ako by nechcela rušiť prírodu. To bola nočná hudba pod oknami Malinovej. Obďaleč na ulici stál Brveník. Rafiková postála na chvíľu. Poznávala pieseň, krajšiu nad všetky čardáše a mazúrky. Pieseň, ktorá rovno dobíja sa k srdcu a kojí plačúcu dušu. Počúvala. V jej duši pohýbalo sa niečo. Slzy jej vstúpili do očí. Oprela sa o múr a hlasno zakvílila. Ach, Milka, ako sa teraz ukážem na svet? Ako ja pôjdem medzi ľudí? Ach, Milka.